V dnešnom zápase prvej ligy mladšieho dorastu sme mali súpera z Prostbrezovej húževnatého železiarov, ktorí dobre bránili a my sme sa veľmi ťažko presadzovali, aj keď kombinačne to nebolo až najhoršie, ale chýbala nám ten záver, to predfinálna a finálna fáza, kde sme neboli presní a bohužiaľ sme nestrelili viac ako jeden gól a to si myslím rozhodlo. No. Nakoniec súper si odváža bod, ale nemyslím si, že zaslúženie, ale futbal sa hrá na góly a my sme dali len jeden a preto máme tiež len jeden bod.